Papierové testy v autoškolách končia. Od 1. apríla budú musieť študenti písať teoretickú časť skúšky elektronicky na polícii. Bude viac otázok a mali by byť náročnejšie. Skúšobné testy vychádzajú z učebných osnov vodičských kurzov v autoškolách. V databáze je 1400 otázok v 10 okruhoch, ktoré sa týkajú pravidiel cestnej premávky, uplatňovania prednosti v jazde či rýchlostných obmedzení. Preskúša sa tiež znalosť dopravných značiek a dopravných zariadení, schopnosť vyhodnotiť dopravné situácie na križovatkách či postupy v prípade dopravnej nehody. Bude najpozitívnejšie to, že každý bude mať originálny test, ktorý bude vygenerovaný generátorom testov a vlastne má na to 30 minút, 40 otázok. V súčasnosti frekventanti dostávajú jeden z 35 modelových testov. S nabifľovanými správnymi odpovediami bude koniec. Elektronické testy v susedných krajinách, vo všetkých susedných krajinách sú už dávno, napríklad v Čechách od roku 2006. Netreba sa toho báť, je to len iná forma. Ja nemyslím si, že bude možno trošku náročnejšia. Každá otázka má hodnotu 1, 2, 3 alebo 4 body, pričom celkový súčet za všetky správne odpovede je 100 bodov. Úspešní budú iba žiadatelia, ktorí ich získajú 90. Ja to vnímam ako inštruktor autoškoly, že príprava je rovnaká, myslím si aj bude prebiehať rovnako, takže bude tam tá teoretická výučba, na ktorej teda frekventanti dostanú všetko, čo potrebujú, a teda robiť z toho nejakého strašiaka v dnešnej dobe je úplne zbytočné. Tí, ktorí absolvujú skúšku v mesiaci marec ešte, keďže teraz je mesiac marec, tak budú tú skúšku robiť vlastne existujúcim písomným testom. Tí, ktorí budú od 1. apríla, všetci už budú vlastne v elektronickej forme. Štát od nového systému očakáva väčšiu objektivitu a elimináciu korupcie. Podľa ministerstva vnútra má byť ďalším benefitom nového spôsobu testovania zefektívnenie činnosti skúšobných komisárov, keďže elektronickým spôsobom testovania možno preskúšať vyšší počet frekventantov. Ja zase hovorím za nás, inštruktorov, teda za seba, lebo možno, že ostatní sa so mnou nestotožnia, že pre mňa to bude tiež ostré zmeny, lebo ja s tými žiakmi som tiež prežíval ten stres v triede. Keď došiel skúšobný komisár, tiež som s ním bol taký napätý a takto celé sa to odbúra. Ak chcete vedieť, ako bude testovanie vyzerať v praxi, elektronický test si môžete vyskúšať na webe Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.